To ma mrzí. No, tady si. Peknúčky, no. A jeden, aj druhý. Až na to, že som vám trošku poškodila. No, krásne príhrybíky. Pekne si sa schoval.
Konečne nám poriadne napršalo, nie? No. Ešte máme. Takže trojičky. Sa nám zanerilo. Krásne trojičky. Kde s tým nastriedanú smrekač, modrek, smrekač, modrek, tu takisto modrek. Aha. Tu máme dvoch